Havranica. Také meno novoobjavenej jaskyne v západných Tatrách. Na neznámu dieru v skalách upozornili poľovníci. Ružomberskí jaskyniari z nej urobili najnovší zápis do siete slovenských jaskýň. V podzemných priestoroch našli stopy po medveďovi a tiež pozostatky viacerých zvierat. No dobre. Čaute, panda, tak ideme dole pozrieť. Vchod do jaskyne je v neprístupnom horolezeckom teréne v masíve vrchu Babky v západných Tatrách. Zlanili sme, čakali sme, že tam nič nebude a na potvoru tam niečo bolo. Výzdoba, jazierka, kvaple, netopiere. Klasická jaskyňa ako v sprístupnených jaskyniach. Či sme tam boli prví? No, myslíme si, že áno, ale či tam niekto nebol pred nami pred 1000 rokmi, nikto nevie. Kosti sme našli tam zvieracie. Takže možno určite tam bol pred nami rýs alebo medveď. Všimni si, pozbre. Medveď, kúrnik. Medveď, na môj veru. Jaskyňu nazvali podľa lokality Havranica. Je v 5. najprísnejšom stupni ochrany prírody Tatranského národného parku a bežný turista sa k nej nedostane. Zatiaľ z nej prešli asi 50 metrov chodieb. Je to krásny, úžasný pocit a určite každý objav, nemusí to byť len jaskyňa, ale hociaká krásna vec nová, keď je v horách, tak človeka poteší, keď ju objaví. Zozadu vychádza prievan a jednoducho stačí, aby hocikto prišiel, to prekopal, aby budeme radi, ak to niekto prekope a môže za tým byť ešte obrovská jaskyňa. Archeológovia určite budú vedieť povedať viacej, či tam niekto ešte pred nami aj bol alebo žil. Ružomberskí jaskyniari v Lani oslávili 60 rokov. Tí prví chodili do podzemia s takýmito karbitkami a podľa záznamov objavili stovky jaskyň na Slovensku aj v zahraničí. Z Liptova Milan Velecký, Slovenská televízia. Slovensko je bohaté na podzemné priestory. Na konci minulého roka jaskyniari evidovali 8122 jaskyn dlhých spolu takmer 500 kilometrov. Bežní turisti však môžu vidieť len zlomok z nich. Štátna správa slovenských jaskyn sa stará o 13. Všetky sú národnou prírodnou pamiatkou. Ďalších 5 jaskyn sprístupnili súkromní prevádzkovatelia.